Leto bez mikulášskej pohody si už nevieme ani predstaviť. Aj tá tohtoročná priniesla opäť neopakovateľnú atmosféru, nadšenie a pohodu. Ak ste si ju nestihli vychutnať naživo, zostrih toho najlepšieho vám prinášame práve teraz. Obľúbené kultúrno-športové podujatie plné pohody bolo pripravené pre malých aj veľkých v Ploštíne aj tento rok. Myslím si, že tohtoročná pohoda nevymykala sa z tradície, ktorú už poznáme tu v Ploštine, je veľmi príjemná atmosféra. Sú tu dobrí spoluorganizátori, aj organizátori, no a vrátane aj silných mužov, ktorí sme si tu užili ako obyčajne. Takže ja to hodnotím veľmi dobre a ja dúfam, že do budúcnosti sa bude táto tradícia udržiavať. Pri Urbárskom dome zažili silu, akciu, zábavu a skvelú náladu. V rámci mesta sme si ako sprievodný program pripravili napríklad už tradičnú tombolu, ukážka činnosti psov. Ako hudobný program sa predstavil kapela AC/DC Revival a záver patril obľúbenej kapele Drišlak. Aj napriek tomu, že vyzeralo, že bude pršať, sme si užili veľmi dobré počasie, veľmi dobrú náladu a v tomto duchu sa niesol 7. ročník mikulášskej pohody. Pohoda by nebola pohodou bez toho, aby sa na nej popasovali silní muži o stredoeurópsky pohár Strongman. Bohužiaľ jeden plánovaný pretekár zo 6 krajín, jeden Chorvát sa nám zranil v Michalovciach, no ale aj tak ostatní to ustáli a predviedli mimoriadne výkony. My to volíme taký špeciálny pretek, že je to na úzkej ceste, že ľudia vlastne dýchajú na chrbát tým pretekárom, čo majú radi. Takže ich to povzbudzuje a všetci boli, myslím, spokojní. V Ploštíne zažili silu, akciu, zábavu a skvelú náladu. Jan Germánus sa predstavil v pretláčaní rukou. Svetový rekordér František Esi ohúril divákov v trhaní telefónnych zoznamov a hokejista Šimon Nemec rozdával autogramy. Chodník slávy má ďalšie otlačky rúk. Tentokrát nášho Šimona. Jano Germánus, tak to je celosvetový pojem. Jednak silového trojboja a hlavne arm wrestlingu, 14-násobný majster sveta. A Fero Esi, on vlastne tiež bol kedysi trojbojár a potom urobil ten nejaký svetový výkon v tých trhaní zoznamov. No ale Janko Germánus skutočne svetová trieda. Súboj strongmanov o pohár Slovanov predstavuje disciplíny, pri ktorých si bežný smrteľník nevie vysvetliť fungovanie zákonov zemskej príťažlivosti. V Ploštíne sme spoznali víťaza pohára Slovanov, ktorý sa uskutočnil pod záštitou primátora mesta. V sobotu 19. augusta sa uskutočnil pohár Slovanov. Na silných mužov čakali disciplíny ako ťahanie traktora, mŕtvy ťah, nosenie 150 kg kufrov či vykladanie závaží. Z víťazstva sa tešil domáci pretekár. Súťaž bola veľmi dobrá, ale pritom som sa aj bál trošku, lebo som mal minulý týždeň súťaž, že som sa trošku zranil a úchop nemám najlepší kvôli tomu. Ale našťastie bola tu veľká podpora. A poznám tu aj pár ľudí, organizátorov, ktorí vo mne verili a našťastie sa podarilo vyhrať. Mňa najviac potrápia disciplína kufre kvôli tomu zraneniu, keďže mám otrhnuté mozoly, ale čo už, aj napriek tomu sa mi podarilo našťastie vyhrať. Pre televíziu Liptov Milota Nahálková.